V židovskej náboženskej obci oslávili Purim, najveselší deň roka. Sviatok Purim pripomína záchranu Židov žijúcich pod perskou nadvládou. K radosnej oslave patrí čítanie z Esterinej knihy, rozdávanie darčekov a masky. Ez egy azon kevés postbiblikus ünnep közé tartozik, vidám ünnep közé. Je to jeden z mála postbiblických sviatkov, radostná oslava záchrany židovského národa. Knihu Ester v židovských komunitách tradične čítame dvakrát. Večer a ráno. Od dnešného večera do zajtrajšieho večera. Je zvykom obliecť si masky, kostýmy, pretože aj kráľovná Ester sa musela dlho skrývať a až neskôr odhalila svoje židovstvo. V Komárne sa oslavy začali hudobnou jednoaktovkou s názvom Tri jidiše máme. Musí to byť o nás. V tej hre musíme byť same sebou, hovoriť o našich radostiach, o našich myšlienkach v súvislosti s pojmom jidiše máme. A práve to všetko, tie pocity, tie osobitosti, ktoré nás spájajú, naše vlastné cítenie, som osadila do rámu, z ktorého potom rozdeleného na scény a krásne vypracovaného vznikla samotná hra. Organizátori zvlášť odmenili každého, kto prišiel v škraboške alebo v maske. Na slávnostnom stole samozrejme nechýbali purimové sladkosti, knidly plnené lekvárom, orechmi a makom či hamanové uši.